10 rokov oslavuje žilinská pražiareň Vertičio a majú mega zľavy. Poďme sa pozrieť, čo som si od nich objednal. Tak. Ešte som to nevyhodil, pretože je tu tanier. Koľko to by som rozbil. A aký pekný. Ešte tu niekde bude asi šálka. Wow. Krásna šálka. Ďakujem Vertičio za darček. Potom tu máme ochutnávku Summer Blend. Zadara samozrejme. Poukaz darčekový. Nebudem ukazovať kód. A teraz ideme sa pozrieť, aké kávy som si objednal. Etiópia. Také ovocnejšie kavičky som si objednal. Kolumbia, pretože mám rád také kyselkavé. Ale mám tu aj Office Blend. Taká klasika. A zase ovocie, škorica, vanilka, všetko môže dokopy. Kostarika. Metropola Blend. Potom je oriešok, čokoláda. Uganda. A opäť tu máme nejakú sika. Hroznovo, rybezovo, rúžovo, tykož, to bude veľmi zaujímavé. Nikaragua. Mám také chuťovečky a do práce som objednal takúto výbornú kavičku Metropola Blend. Veľmi sa teším a mám aspoň zásoby, aspoň tak na mesiac. Ahojte.